Levoča sa uplynulú sobotu prebudila do pravej jarnej atmosféry. A to nielen vďaka dátumu, písal sa 21. marec, ale aj vďaka veľkonočným remeselným trhom. Oproti minulému roku, kedy trhy hostilo prízemie renesančnej radnice, sa tentoraz remeselníci presunuli do kongresovej sály Mestského divadla. Táto zmena lokality nastala z čisto prozaických dôvodov. Tie priestory už nejak nevyhovovali, čo sa týka nejakej rozlohy a tak ďalej, ale aj vystúpení našich účinkujúcich. Takže sme zvolili túto alternatívu, predsa len kongresová sála je väčšia. Samozrejme, najideálnejšie by bolo, ak by veľkonočný remeselný trh mohol byť vonku v exteriéri, ale počasie na Spiši je také, aké je a preto Veľkou nocou naozaj je ešte zradnejšie ako počas zimy, takže volíme radšej túto verziu, aby teda sme nemuseli podujatie rušiť. Trh s podtitulom Vítame jar opäť spojil tradíciu s umením miestnych majstrov. Samozrejme, to najdôležitejšie sú naši remeselníci, ktorí si pripravili krásne veľkonočné a také jarné dekorácie, doplnky, ale aj pochutiny, domáce výrobky, takže ten sortiment je naozaj široký. Každý, kto zavíta na ten náš veľkonočný trh, myslím si, niečo si vyberie. V ponuke dominovali predovšetkým veľkonočné kraslice rôznych veľkostí a farebných stvárnení, no najmä rozmanitých techník zdobenia. Vyrábam rôzne techniky a snažím sa chodiť kdekade. S deťmi robím tvorivé dielne a ukazujem, ako sa to všetko má robiť, ako dakedy sa to robilo. Toto je technika voskom. Najprv vajíčko potriem farbou a potom voskom natieram. Toto je ďalej technika batikovaná. Čistým voskom robím. Dávam do žltej farby, urobím zase nejaký námet do ďalšej farby a tak 4 farby vystriedam a nakoniec potom nad sviečkou to pekne utriem a vznikne nám také vajíčko. Ďalej je servítková technika. Natrie sa lepidlom vajíčko, dá sa nejaký námet servitkou, potrie sa ešte ďalším lepidlom a vznikne nám takéto madérová technika. Dierky sa robia a voskom to potom vyfarbím a vznikne nám také vajíčko. Toto je vybrusované, nafarbené a vybrusované potom do farby gravírovačkou. To je taká moja srdcovka. Keďže som brusička, tak vždy mám to veľmi ráda. Dnes som donesla krasličky, ktoré sú farebné. Rôzne farby, také modré, tmavo-modré, fialové, rúžové. Trošku som sa pustila do farieb, také veselšie. Aká technika to je toto? To je tiež voskovaná technika, ale najprv sa vajíčko namaľuje akrylom a potom sa dávajú voskovky, nanašajú tiež. Ale všetko sa akrylom kreslí, štecom. To je trošku zase náročnejšie, lebo to vajíčko potrebujete 3-krát alebo 4-krát akrylom natrieť. Tieto sú tiež voskovou technikou. Nanašajú sa rôzne farby voskoviek. Sa spájajú dokopy a vytvárajú sa také vzory, také folklórne, pestré. Najlepšie sa mi asi predávajú tieto folklórne. Tieto mám prvýkrát, takže neviem posúdiť, ako sa budú predávať. Ale tieto sa mi veľmi dobre predávajú. Táto technika spisovne sa volá batikovanie, písanie s dutou rúrkou. U nás v Toriskách sa volá trepiutka. Minulého roku bola táto technika zapísaná do nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Táto technika sa používa už iba v obci Torisky. Ostala a dole na západnom Slovensku dedina Domaniža. Koniec musí byť dutý, do ktorého sa naberá vosk a vylieva sa na vajíčko, píšu sa vajíčka. Pri zdobení sa však remeselníci neobmedzujú len na klasické slepačie vajíčka. Vyrábam pštrosie vajíčka, to sú tie vajíčka, to sú pštrosie, hej. Len som to vymaľovala voskovkou, takže to sú pštrosie. Toto je emu vajíčko, toto oni vznašajú zelené vajíčka, len som tiež vymaľovala. A toto sú husacie vajíčka, to znamená, že trošku väčšie ako slepačie vajíčka. Medzi ponúkanými výrobkami nesmeli chýbať ani tradičné veľkonočné korbáče. Vyrábame pruty na šibanie, na Veľkú noc. Robíme to pre radosť, aby boli dievčatá zdravé. A už ťa bolo niekto kedy si vyšíbať s korbáčom? Áno. No dobre, a teraz sa ti to páčilo, alebo si bola z toho nešťastná? Nešťastná. Prečo? Keď má oleju, tak to nemám rada.
Okrem pletených korbáčov, ktoré sú podľa chlapcov pre zdravie dievčat prospešné, boli tam aj prírodné produkty z domácej záhrady a trh ponúkol aj niečo na ich skrášlenie. Čarovná záhrada ponúka veľkonočný jarný sortiment, čiže máme tu očistné žihľavové jablčko, náš chreň zo záhrady alebo hokajdová natierka, alebo aj očistu pre tela z našich byliniek. Sú to domáce výrobky, my spracovávame vlastne ovocie, zeleninu, bylinky a takto sme vo všetkom sebestační. Takže sme to prišli dnes ponúknuť aj vám. Dnes ponúkam na veľkonočných trhoch krásne šujtášové ručne robené šperky a živicové šperky. Tak toto je tá technika šujtášových náušnic. Je to vlastne obšívanie šujtášok, čiže šnúrok, ktoré sa okolo seba obšívajú okolo kabošónu a tvoria sa takto krásne unikátne šperky. Toto je zase technika živicových šperkov s pomocou UV živice. Sú to také jednoduchšie šperky, ale veľmi efektné, krásne. My ponúkame šité dekorácie, veľkonočné, niektoré aj také bežné, aj drevené vlastné vyrézy, takže venčeky, trpaslíkov, slimačikov, husky. Veľkonočný remeselný trh v Levoči však nebol len o hmotných výrobkoch. Atmosféru jary dotvoril aj bohatý kultúrny program plný hudby, tanca a slovenského folklóru. To všetko si môžete vychutnať už o chvíľu v našej nasledujúcej reportáži.